Študenti autoškôl to dnes naozaj nemajú ľahké. V momentálnej situácii musia čakať, až hlavný hygienik umožní opäť spustenie prevádzky autoškôl a takisto aj vykonávanie skúšok z odbornej spôsobilosti. Samozrejme treba upozorniť na to, že ak sa prevádzky autoškôl opäť spustia, tak tie dĺžky kurzov sa budú predlžovať. Nebudeme to stíhať tak ako doteraz. Autoškoláci sú pripravení kedykoľvek prakticky aj teoretický výcvik obnoviť. Zatiaľ nie sú plánované nejaké veľké zmeny. Zatiaľ je ich fungovanie také ako pred koronou. Praktické jazdy nie sú dovolené. Je to taký paradox, nakoľko v okolitých krajinách sa praktické jazdy vykonávať môžu, s výnimkou nejakých týždňov, kedy boli tvrdšie lockdowny v okolitých krajinách. Ak hlavný hygienik nedovolí obnovenie praktických jazd, tak bohužiaľ budeme musieť čakať. A týmto chcem aj veľmi poďakovať za trpezlivosť našich študentov. Pre záujemcov o vodičské oprávnenie je dôležité vedieť. V prvom rade je dôležité, aby každý žiadateľ absolvoval lekársku prehliadku, či je spôsobilý viesť motorové vozidlo. Potom je potrebné absolvovať teoretický výcvik a 37 vyučovacích hodín na skupinu B praktických jazd. Taktiež je vylúčené, že by zaplatené kurzy prepadli. Dĺžka kurzu sa automaticky predlžuje o dĺžku zavedených opatrení. Radovan Masár, Televízia Pohoda.